Minecraft je už tu pár rokov a možno si hovoríte, ako to všetko začalo. Ideme sa dneska v tomto videu na to pekne krásne pozrieť. Všetko to začalo, keď jeden človek, ktorého nikto v tej dobe nepoznal, začal trieskať do klávesnice. A o môj bože, to je Minecraft, ako ho dnes poznáme, teda nie úplne, ale poznáme ho, nie? To je základ. Dobrý deň, ja sú Vlček, jak sa dnes máte, deti? Och môj bože, už se blíži. Musím utéct. Ja prisám bohu, že som ho tu niekde videl. Ah, dobre, nevadí, možno, že ho chytím na budúce. Mám pripravenú zbraň, keby dačo, hej, takže. Radšej sa vrhneme späť ku videu. Hra sa zatiaľ volala Cave Game, takže hra jaskyň. Jaskyňová hra. Chápeme sa. Keď otvoríte Minecraft, tak by sa vám malo ukázať toto. Áno, toto. Čo to sa... Nové stavacie bloky boli pridané ako hlina, kameň a wood planky. Jo, a taktiež tu boli aj saplingy. Ale tie neboli dostatočne silné, aby vyrastli. Slabé kusy. Potom si nož povedal, že je asi na čase pridať nejaké živé bytosti. A nie, nebolo to prasa, nie, nebola to ovca, bol to Steve. Áno. Chodiaci, behajúci Steve, pretože dá, prečo nie? Potom si nož povedal, že je na čase, aby jeho hra išla do sveta. A taktiež zmenil názov z Cave Game na Minecraft. Zatiaľ v hre nebolo toho veľa čo robiť a jediné čo sa reálne dalo robiť bolo stavať Maria. Maria. Bedrock bol pridaný nejaká hlúpa neviditeľná stena, ktorá ti bráni opustiť svet. A taktiež voda a láva. Ale pozor, v láve nemôžeš zomrieť, pretože si zaseknutý v kreatív mode. Nové stromy boli taktiež pridané, ale vyzerali veľmi zeleno. Ako vlastne vyzerá tá tráva vonku, tam už som dlho nebol, čo? Potom nové orečka boli pridané ako uhlie, železo, zlato a taktiež gravel a piesok. Potom sa začal veľmi riešiť multiplayer. Multiplayer bola veľká sranda v tej dobe, ale bol tu jeden problém. Neboli žiadne ženy, boli iba muži. Preto sa noč rozhodol pridať ženu. Pozeranie sa vlastnými očami, ako ti voda zaplavuje dom? No, už viac nie, pretože boli pridané huby. A čo urobili takí hráči? Predsa postavili z tých spongeov úplne obrovskú stenu. Taký nápad mi mal každý, nie? Nové bloky boli pridané a taktiež môžeš kliknúť Bčko, aby si si otvoril inventár. Kto by to dával na Bčko? Veď to je na druhej strane klávesnice. Prečo? Kenzie Lee, scummy mummy award goes to you, you little slug. When I see you in school in the morning, I'm gonna take you... Potom si nož povedal, že je na čase, aby úplne každý išiel do survivalu. Ale myslíš si, že budeš survivali sám? Prepáč, tvoje myšlienky sú zrujnované. Máš tu creepera, vybuchujúce stvorenie, ktoré nikto v tej dobe nepoznal. Jo, a taktiež zombíci sú rýchli, jak hov... A všimli ste si tú animáciu zomierania? Kamo, to keby nechali v Minecrafte takúto animáciu, no tak to vyzerá tisíckrát lepšie, ako neviem prečo to tam nenechali. Flint and Steel bol pridaný, ale nebol to dobrý nápad. A taktiež ste vedeli, že maximálny stack nebol 64, ale 99. Boli pridané taktiež jedné obrovské kamenné budky. A tieto si prosím vás zapamätajte, pretože v budúcnosti sa k nim ešte vrátime. A čo sa v nich spawnovalo? No, boli tam dve čestky a boli v nich stacky TNTčok a taktiež nejaká vlna. Nové orečko bolo pridané. Skúste len tak uhádnuť, aké to bolo. Dobrý večer, pane ministře. Nazdar, ty debile. O, konečne už môžem kraftiť a graniť ich pre svoje veci a nedostávať ich od začiatku hry, ako to bolo takedy dávnejšie. Odteraz si môžeš dať hru do peaceful módu, alebo keď si pravý Minecraftový hráč, môžeš si to dať do hard módu. Jo, a taktiež, keď si to dáš do hard módu, tak sa ti tam budú spawnovať giant zombici. Jo.
Pretože prečo nie, že jo, Mojang. Takýž môžeš dať odber, chápeš, len tak zo srandy, že klik, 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 chápeš, rozumieš mi. Potom bola pridaná motika a môžeš z ňou robiť krásne, pekné poľa a starať sa o svoje nové mrkvičky. Potom nové obrazy boli pridané. O môj bože, jaký krásny obraz, ty vole, to je bojovník a bojovník fajtujú proti sebe, o môj bože. Si spravil, počkajte chvíľu. Nice, odteraz sa svet generuje nekonečne. Taktiež sa začali spavnať Farlands, obrovské pyramídy a taktiež obrovská stena, ktorá smerovala od jedného konca Minecraftového sveta ku druhému. No sa ti rozhodol dať 9... To, počkaj, to nie je 99, to je 999? Kámo, veď to vieš čo, ja sa nebudem ani snažiť, čo sú toto za updaty, Kriste pane? Taktiež orešky sa začali spawnovať ináč. Hľadať diamanty na 11. Nie, ďakujem, ja si nájdem v tejto tu hore. Pamätáte si taktiež tie kamenné budky, o ktorých sme sa bavili? No, oni teraz vlastne tak ako keby majú v sebe spawner, ktorý vytvára mobov. Aha, pozrite, pozrite, aký chlapec s bielými očami sa mi joinol do sveta. O môj bože, to mi... Okay, skontrolujem nastavenia. Veľmi dobre, veľmi dobre. Počkať. Ja som na single playery. OK, sme teraz v alfa verzii a máme tu taktiež redstone a loďky, s ktorými keď buchneš do mikroskopického bacilu, tak sa celá tá loďka rozbije. Slimeovia existovali. Boli odstránení ďalší deň. Prvý Minecon sa v živote odohral. Bol to v auguste 2010 a bol tam 30 ľudí. Ale stále dobre, pretože to bola hlavne nočová rodina. Seš úplne retardovaná. Úplne. Ja som úplne nahej. Úplne. Na Halloween update bol Nether pridaný. Any askers? Jo, veľmi strašidelné, pretože tam boli gasy a pigmeni. Môžeš si odteraz urobiť koláč. Keď máš narodeninovú party. A keď nemáš žiadnych kamarátov, tak to môžeš si sám. Buchni do tohoto bloku a odteraz môžeš robiť muziku. O môj bože, nový Minecraft bol urobený, aký to len je Minecraft Pocket Edition. Alebo taktiež sa dá povedať aj, že Bedrock Edition. Mody do Minecraftu začali byť veľmi populárne. A my Čechoslováci veľmi dobre vieme, kto ich točil. Potom prišiel nový Minecraftový update 1.0. Bol pridaný Ender Dragon, Fortressky, taktiež Blaze Rody, Brewing Stand, Enchanting System a dokonca aj... Any askers? Noč, urobíš prosím ťa redstone ešte vás komplikovanejší než je teraz? Okej. Ľudia, za mňa najlepší update je ten, kedy pridali tento tu blok, na ktorý nasral pes. Potom bol ďalší update, kde bola pridaná žula, granit, diorit a korst dirt. Žula, jak sa to povie? Granit? Jak sa to povie? Čo ja viem? Nechajte ma na pokoji, tie bloky sú úplný shit, prečo by som sa tu s nimi mal snažiť? Potom jedna obrovská zmena sa stala a to taká, že Microsoft odkúpil Mojang. Jo? Odkúpil Mojang za 2,5 bilióna? Čože? Bro, man, what is this? Prvá vec, ktorú Microsoft asi urobil, bolo to, že umožnil hráčom si zmeniť ich mená v Minecrafte. Každý bol šťastný, až potom prišiel nový update. A každý bol naštvaný, pretože celé PvP bolo iba o segerách a štítoch. Jo a taktiež na ktorej profíci fajtili s enkryštálmi. Konečne boli nové a lepšie loďky. Ale keď nechceš plávať v loďke, môžeš použiť elytru. Polárne medvede boli pridané, lebo Jebová manželka ich má rada. Kamo, to je čo za simp, toto je ešte horšie ako DJ Luki. Taktiež bol pridaný Husk a Stray. Woodland Mansiony sa začali spawnovať a keď si zabil Evokera, tak ti z neho mohol spadnúť totemov Undying a mohol si sa stať nesmrteľným. Kamo, čo by za to dali nejakí ľudia v 90-ke? Prišla nová verzia Minecraftu Minecraft Education Edition, čož je určené na to, aby s touto verziou Minecraftu
by sa mali vyučovať hodiny v škole. Ja odchádzam z mojej školy, prečo my toto nemáme? Potom boli pridané lepšie oceány, lepšie dediny, včely, nether update, hory, hotovo, fuck you. Než daj odber, pretože mi to veľmi pomôže, díky moc. Som na týmto videom strávil 2 týždne. Hope you like it.